Takže hello guys, máme tu Q&A. Napísala som vám akože na video, že aby ste mi dávali rôzne otázky a ja na nich budem odpovedať. Takže ideme na to. Na anglicky budem odpovedať anglickým prízvukom a na slovenské budem odpovedať slovenským. Takže odhalí sa ako ja. Teflon Puffy píše. Kto nevie, tak Teflon Puffy sa takto sa odhalil. Tu máte akože fotku. Možno sa takto odhalím, keď možno vie mať 1000 odoberateľov, možno. Obľúbené zviera. Obľúbené zviera je vlk a calico cat. Potom Sifuri, keď áno, ako sa volá tvoja fursona. Asi si myslíte, že moja fursona je táto, ale táto fursona nie je moja. Akože budeme pridávať a fursonu by som si chcela nechať. Takže áno, som furík, ale skôr jak na tie dinomasky som furík. Chápeme sa. No a ako sa tvoja volá tá fursona? Moja fursona je táto. Tu máte obrázok. A meno je môžem dať asi Nixida alebo Shadow, ešte neviem. So, what's your favorite color? My favorite color is pink and black. What's your Therianthropy? My Therianthropy is wolf. Yeah. Kto je tvoj idol? Môj idol je It's Meow. A možno aj Azra, hej? Tie akože to sú také idolky. Favorite Therian creator. Teraz som to povedala. My favorite Therian creator is Itzmel and Ezra. Favorite music. My favorite music is Manchild, Tears, and When Did You Get Hurt? I don't know. So, kedy bude dlhé video? Dlhé video možno bude teraz, ale pochybujem, že tak sa to natiahne ten čas. A keď nie, tak možno na ďalší týždeň mám pripravené také video, že ako urobiť si Therian masku. A to bude asi také dlhé video. What's your Therian types? My Therian types is wolf. If you read Warrior Cats, what's your favorite character? If you know, then ignore this. I don't read Warrior Cats, so I ignore this. What's your favorite type of gear? Tail and I don't know, tail. Takže toto je koniec Q&A, takže bye!